Ukážeme si, ako sa pripája na stratégiu VT Markets. Takže ak sme si vytvorili copy trading účet pri registrácii, takýto CT účet a depozitovali sme na ňo peniaze, môžeme ísť na vyhľadanie stratégie, čiže pôjdeme tuto na Copy Trading Discover. Vyhľadáme stratégiu podľa názvu HS Trade ETFs. Stlačíme tlačítko copy a zo sumy, ktorú tu máme dostupnú 2000, vložíme do stratégie napríklad polovicu. Všetko necháme tak, ako je nastavené a potvrdíme Submit. Pridáme druhú stratégiu, opäť pôjdeme na Discover, nájdeme podľa názvu FTL Index, opäť dáme kopírovať, vložíme zvyšnú časť 1000 a potvrdíme kopírovanie. Takto nám budú obidve stratégie svietiť, tu sa nám bude meniť každý deň balans, to znamená, že koľko je na účte aktuálne v profite alebo v otvorenom zisku a takto si vieme kontrolovať aj obidve stratégie. Ak by sme chceli niečo vyberať zo stratégie alebo dokladať, tak stlačíme pri stratégii Manage. Môžeme sa odpojiť od stratégie, to je Stop Copy. Môžeme zastaviť otváranie nových obchodov, to je Pauzy Copy. Môžeme vybrať prostriedky alebo pridať prostriedky.